Je zvláštne pripravovať drevo a nevedieť, kto s ním bude kúriť. A mať v tom lásku a radosť, že je to tak dobre. Keď som povedala majiteľke domčeku, v ktorom bude sídliť a už sídli Betánia, o tomto zámere, položila mi jednu otázku. Čo z toho budem mať ja? Ja som jej povedala takou širšou vetou, ktorú teraz iba scucnem. Uvidíme. Je v dnešnej dobe neuveriteľne vzácne pre mňa vnímať, že v určitých témach ľudia, a v tejto situácii konkrétne ženy, vedia pustiť kontrolu a dovoliť životu, aby nás viedol tam, kde patrí naša duša, kde patrí naše srdce. Pozývam ťa do Betánie, žena. Pozývam ťa ju podporiť tak, ako cítiš, že si ochotná, schopná, máš chuť to urobiť. A čo v Betánii nájdeš, to ti ťažko vysvetliť v slovách, pretože každá žena tam prichádza v inom čase, v inej životnej konštelácii, v inej energii Zeme, v inej fáze mesiaca, v inej fáze svojho vlastného cyklu. A stretnúť tam môžeš nikoho aj kohokoľvek. Budem sa snažiť, aby tam vždy boli potraviny, aspoň také základné požívatiny, aby si mala z čoho uvariť, ak si nič neprinesieš. Bude tam čisto, bude tam náruč a priestor pre teba. Bude tam sprievodkyňa, alebo ty môžeš byť tou sprievodkyňou, keď to tak pocítiš. Je dôležité, aby si išla podľa svojho aktuálneho pocitu. Ak si to nemôžeš dovoliť, je to rovnako v poriadku, ako keď si to môžeš dovoliť v hojnosti. A pri príchode, počas pobytu alebo pri odchode darovať do kasičky finančnú podporu na ďalšie fungovanie Betánie. Mnohé ženy, vrátane teba, možno, už ponúkli pomoc finančnú, či už jednorázovú alebo pravidelnú, každá podľa svojich možností. A teraz je ten čas, kedy vás chcem poprosiť začať s touto finančnou pomocou. Takže k tejto hlasovke dostaneš aj číslo účtu na naše občianske združenie OZ Plevel. A ako môžeš, takto podpor Betániu. Budeme zbierať peniažky na nájom, na drevo na zimu, na energie, na údržbu priestoru, na potraviny, na požívatiny, na všetko, čo taký chod vyžaduje. A verím, že postupne sa to rozbehne a budú pribúdať ženy, že nakoniec, keď ich bude 1000, tak stačí, keď každá pošle 1 euro a budeme môcť tvoriť ďalej a vytvárať tieto miesta ďalej po Slovensku. Cítim v tom nie nádej, ani nejakú iba myšlienku. Ja už cítim, že to žije. A cítim v tom točúce srdce, ktoré môže podporiť a chvíľku niesť každá z nás a zároveň sa nechať niesť a nechať sa podporiť, keď to potrebujeme. Už teraz sa to deje. Už dnes je tam niekoľká žena, ktorá to potrebuje a postupne sa to rozbehne plynule. Teraz sme ešte v stave, kedy nie sme plynulá prevádzka, ako by sa to dalo nazvať, pretože ešte tam nie sú strážkyne priestoru, zatiaľ tam chodím iba ja, ale verím, že po Veľkej noci už to bude naplno rozbehnuté. Ešte technická informácia. Vo chvíli, keď mi odpovieš na túto hlasovku, pridávam ťa do skupiny, respektíve ešte to možno upravím do večera vo svojej hlave tak, že
vytvorím priamo skupinu a ty sa môžeš z nej odhlásiť. Ak nesúznieš a nechceš byť súčasťou, bude to skupina na WhatsAppe aj na Messengeri, na Facebooku, pretože niektoré ženy nemajú to, iné zase to. Ale informácie nebudú vždy rovnaké. Pravidlá budú napísané hneď na vrchu a vždy, keď pribudne nová žena, znova skopírujem pravidlá a túto hlasovku, aby tam bola taká kontinuita a vzájomná podpora. Posledná myšlienka, keď si vypočula túto správu a cítiš, že to môže byť pre nejakú ženu užitočné, tak ju premosti na mňa. Pretože niekedy je to taký ošiel, že toto by tomu a tomu a tomu pomohlo a potom sa to môže celé pokaziť. Pretože ten človek vlastne tam ide s bolesťou, ktorá nie je o liečení, ale o sťahovaní ostatných na svoje dno. A my si toto budeme v Betánii strážiť. Takže ty to nemusíš brať na seba tú zodpovednosť, že to postrážiš. Až keď ochutnáš Betániu, budeš možno rozumieť tomu, čo to stráženie priestoru znamená. Ale môžeš ju rovno odkázať na mňa, že oslov Veroniku a ona ťa tým prevedie. Že či tam ísť, ako sa tam dostaneš a podobne. A to isté platí pre teba. Keď napíšeš do skupiny, v ktorej budeš zaradená, že potrebujem prísť do Betánie, v súkromnej správe sa dozvieš všetko, čo potrebuješ, aby to zostalo bezpečné miesto, aby to zostalo tiché miesto. Nebudem všetky informácie šíriť verejne. Verím, že tomu rozumieš a že to v tebe prirodzene súznie. Prajem ti šťastné cesty životom a dostatok jasnosti a sebaúcty. Dopriať si oporu, keď šťastnými nie sú.